Strašne krivý hráč. Nemá tu čo robiť. Je to 0. Tomu chceš naozaj odpísať? Myslíš, že ti to pomôže? Si hamba. Vyzlez si ten dres a choď do prdele. A čo si myslíš, že ho zmeníš, keď mu odpíšeš? Žebrák. Tento chlapec je hamba Nitry. Okamžite ho vyhoďte. Prestávam kvôli nemu chodiť na hokej. On to napísal za 3 sekundy a ty nad tým rozmýšľaš už minútu. Stojí ti to za to? Škodí celej obrane, keby som mu strelil po hube. Ani to by neubránil. Neodpisuj mu. Neodpisuj mu. Ty si lepší ako on. Nepíš to. Kyberšikana je všade okolo nás. Najčastejšie však prichádza od ľudí, ktorí to nedokážu povedať do tváre. Možno by bolo lepšie mlčať a sústrediť sa sám na seba. Ak ste obeťou kyberšikany, spravte si dôkaz a nahláste to. Vymažte komentár alebo útočníka zablokujte, nedajte mu žiaden priestor. Ľudia, ktorí píšu nenávistné komentáre, sú obeťou vlastných slov a do pasce chcú chytiť ostatných, len aby sa nemuseli pozerať sami na seba. Ak ťa niečo naozaj trápi, podiel sa s tým so svojou rodinou, priateľmi alebo odborníkmi. Premysli si, čo napíšeš. Slová majú silu. Stop kyberšikane.